Pán Tomka, poďte sem. Môžete mi vysvetliť, čo sa tam deje? Slečna je pekárka. Poďte. Ponúkla sa, že by mohla pre nás piecť. To sú domáce koláče? Nech sa páči, ponúknite sa. No zaleka. Tak na toto k vám budem chodiť vždy, keď budem v Bratislave. Počuli ste. Odveďte ju do kuchyne. Samozrejme. Nech sa páči. Šikovné dievčatko. Pozrime sa. Špinavý a zničený. Pripomína mi to náš boxerský biznis. Ale dosť bolo sentimentu. Dochádza mi trpezlivosť, Jakub. Tieto vaše gardy dámy ste si mohli nechať doma. Ale pozrime sa. To malo byť súkromné stretnutie. Pokiaľ viem. Títo páni sú tu na to, aby ti trošku pomohli si spomenúť. Dlhuješ mi nejaké informácie. To nebude nutné. Niečo pre vás mám. Počúvam. Laco Koptík. A David Gutman. Plánujú atentát na vášho svokra.